Hlavne tá rýchlosť predaja tej nehnuteľnosti, to som také mal očakávanie, že asi dovie, to bude koľko trvať, ale tým, že som našiel fakt do týždňa ten kupca, tak to bolo úplne že výborné. Keď som videl ostatné inzeráty ako iných realitek, ako reality kancelárií a to mojou, tak tam bol vidieť taký iný pohľad na tú nehnuteľnosť a hlavne tam sa ukázalo tej prezentácii, ako môže ten byt ešte vyzerať s tými doplnkami a celkovo ten homestaging bol na výbornej úrovni. A celkovo aj tá celková prezentácia, čo sa týka fotiek a videa, bola absolútne ako výborná. Ja určite odporúčam ako samozrejme ísť cez pána Kavoňa a celkovo jeho reality kancelária All Perfect Reality, tým, že je o všetko postarané, o čo týka papierovačiek a celkovo nemáte ako s tým ani starosti, také ako keby ste išli samostatné. A celkovo bol taký moderný prístup, som povedal tak pro klientský, aj v rámci ako mňa ako predajúceho, ale aj kupujúceho. Takže toto bolo úplne super a celková tá spolupráca bola veľmi ako príjemná a veľmi ako taká seriózna a korektná, takže super. Nečakal som tým, že to takto rýchlo predá, čiže som bol absolútne s týmto, som bol úplne spokojný a prekvapený ešte aj.